Kto z vás sa v tomto nájde tiež? Máš pár minút do konca smeny. Pipne ti správa od šéfa na ďalšiu úlohu s prioritou. Včera bolo neskoro. Píšeš mu a snažíš sa vysvetliť, že na toto už dnes kapacitu nemáš. Reakcia je podobná ako vždy. Je to dôležité, veď ty to zvládneš. Veď iba dnes. Lenže ty vieš, že to už nestihneš. Voláš domov a vysvetľuješ, že neprídeš v dohodnutom čase. Znovu. A počuješ sklamanie na druhej strane. Znovu. Permanentný stres, chronická únava, strata motivácie, frustrácia. Dokedy? Naučme sa povedať, už toho mám dosť. Toto už neurobím. Nie preto, že nechcem, ale preto, že nemôžem. Postav si svoje hranice. Nie vtedy, keď už je neskoro, ale včas. Práci, aby tie hranice nevznikli u teba doma. Ak chceš vedieť viac, alebo sa potrebuješ poradiť o tvojej situácii, napíš mi a nezabudni sledovať ďalšie videá.